veľký kostol. Tu je veľký kostol. Nie, tu je kolegium a my sme skáde išli. Stáde sme išli? Či skáde? To je presne tak. Tam ten kostol. A ten jak sa volá? Ten nepoznam. Ten je, tam je františkánsky. To keď vojdete, to... Po uličky. Hej, tam mala Monika svadbu. A tu vlastne... Tu, aha. Tu pôjdeme na kavičku. Hej, a tu do tej... Dňa 7.2.2019 sa uskutočnila návšteva Šarišskej galérie v Prešove, v ktorej vystavovala akademická maliarka Anna Hausová. Výstava mala názov Retrospektíva. Výstava demonštruje individuálny priebeh umeleckého zrenia v obdobiach autorky. Na tejto výstave sa zúčastnilo 9 našich klientov, prevažne všetci aktívne tvoriaci v našej kreatívnej dielni. Anna Hausová patrí jednoznačne k najzaujímavejším východoslovenským výtvarníčkam posledných 10 ročí. Výstava bola veľmi podnetná a inšpiratívna aj pre našich klientov. Odchádzali sme plní dojmov a umeleckých zážitkov. Pred galériou sme na soche mesta z tačej perspektívy pozerali, ako vyzeralo mesto Eperiež v dávnych dobách. Tieto zážitky sme si potvrdili aj pri kavičke a vybrali sme sa spokojne na vlak, na malú stanicu okolo Agátu, cez prechod okolo, po žiarníkoch, platánu a pekárni. Lukáš, trošku si čupni, ale nemôžeš. Aj ty chod tam, na ruku. Nemôžeš. Dobre. Tu sa ti dám, tu dať ho nižšie, tak sa stávať. Fotka. Že by bolo, že si tu bohyš. Áno. Ten deň autogram. Viete?